Sestrička vydarená. Pretože verím na sny a zázraky a v nemocniciach ich môžem reálne aj zažívať. Primár Karita, ale všetci ma volajú Rička. Pretože táto práca mi dáva zmysel a ja v živote veľmi rada robím zmysluplné veci. Hugo Huspenina, pretože chcem a môžem. Vrchná sestra, Krvinka, Obehová. Pretože ma neskutočne baví prinášať ľuďom, ktorí sú objektívne v náročných situáciách, dôvod na úsmev, radosť a uvoľnenie. A okrem toho, napriek tomu, že ja som maličká, tak vďaka tejto práci stále rastiem. Umelecky aj ľudsky. Ja sa volám doktor Špenát. Lebo každé dieťa potrebuje v nemocnici zdravotného klauna. Doktor Karol Žinčica. Lebo nemocnica je plná detí, ktoré sa chcú zbaviť, ktoré sa chcú smiať. Doktorka Giza Uderená. Pretože otváram dvere do srdiečok a duší detí, rodičov a robí to mňa lepšou.